ambície som mal hlavne skončiť čo najlepšie. Usiloval som sa o to získať biely dres najlepšieho najmladšieho závodníka 23 rokov. Nakoniec som ešte viacej rád, pretože mám dres najlepšieho Slováka, ktorý je to pre mňa čest mať tento dres a budem sa ho snažiť hájiť až do konca preteku, keď bude to ťažké, ale pokúsim sa o to. Trať bola, výhodou bolo, že som dobre odštartoval, hneď som nakopol tretru vlastne na prvý krát a získal som dobrú pozíciu, vlastne štvrtý som išiel z 23 a tým pádom závodníci za mnou furt odpadali, až prišiel rád na mňa a už nemal som už síl špurtovať s týmito najlepšími. Nie som najlepší špurter, ale viem ísť dosť rýchlo a do budúcna určite sa rád zúčastním opäť takýchto pretekov pre divákov vlastne. Veľmi dobrá atmosféra tu bola a som rád, že som mohol štartovať, že ma vlastne trenér Višňa vybral, aby som reprezentoval Slovensko. Tak čakal som, že najlepším Slovákom bude Erik Baška, ale on sa asi, teda určite sa šetril na zajtrajšie preteky. Potom Ľubo Malovec som tiež rátal, že to bude tak 50-50, nakoniec to vyšlo pre mňa. A vlastne ďalej som už nerátal so Slovákmi, že by ma mohli poraziť. Tak zajtra, ja som tu hlavne v úlohe pomôcť Jurovi Saganovi a Mišovi Kolárovi. To bude moja úloha, o to sa budem usilovať, odviesť čo najlepšiu robotu, pomôcť týmu a vlastne moje ambície pôjdu bokom. Som tu najmladší, takže budem sa snažiť niečo naučiť od starších. Dobre.